Takže čus ľudia, zdravím vás Maty pri ďalšom videi série 6 k Fidget. A je tu vlastne, sú pred nami prázdniny, takže cez prázdniny som to tak vypočítala. Cez prázdniny by som mal natočiť okolo tých 30 let's playov, keď mi to vyjde. Ale dúfam, že nám to vyjde, takže ideme už na šejka a sme na svete 17, kde som dnes nahral úroveň 80 a ako ste si mohli všimnúť, mám konečne 3 heliky, ale nerobím si srandu. Takže odtedy, čo som tu týždeň nehral, tak získal som aj nové papučky v podzemku. Tieto sú tie staré, ale nepridal som ich, aby ste videli. Tu sú tie staré a tu sú tie nové, takže super a máme už na sebe 1, 2, 3, 4, 5, 6 epikov, takže to je super. Pozrieme sa do čaráku, či tu na niečo nebudem mať, na inteligenciu, ale jasne, nie, nič také tu nie je dobré. Takže pozrieme sa do zbrojírny, ani tu na nič nie je. Takže tu sa nám končí hospodka za 5 minút, takže to máme ešte čas. Podzemko tiež nemôžeme skúšať. Som na pozícii 1638 a mám nový cech, ohnivé spoločenství, podzemia 10 z 50 a pozícia 12, takže ja si myslím, že je to celkom super a to je fajn cech. OK, tak mohli by sme sa presunúť na ďalší svet a je to svet 7, kde máme už úroveň 173, ale zase nemáme žiadne zviera, takže kúpime si tigra, takto, a vyzdvihneme si ho spodu, takto, a teraz sa vlastne kúsok vylepšíme, no vydrž a pozrite sa. Chcem vám vlastne ukázať, že dnes som konečne dal v podzemí pevnosť černých lebek poschodie 7 z 10 som dnes dal, takže už sme na poschodí 8 z 10 a aj toho som už neskúšal a neostalo mu veľa, takže dúfame, že nám to bude dobre, pôjde dobre a tu máme vlastne veľa správ, takže to necháme takto a som vlastne už v mojom cechu Mateva, pozícia presne 100 a máme 71 hubičiek, pretože Lucie Vese včera daroval do cechu 101 hubičiek, takže to je super a vylepšil som vlastne instruktor a ešte nám tu zostalo 71 hubičiek, takže niečo vylepšíme potom a ak hráte na svete 7, tak mi píšte, kto chce ísť do cechu, tak mi píšte. Pozriem sa na vašu postavu a poviem vám, či za každú odpoveď budem rád. Takže kto chce ísť do cechu, tak píšte. Ja vás možno zoberiem, možno nie. Takže z tohto krátkeho let's playu by to malo byť vlastne všetko. Iba som vám chcel taký let's play krátky natočiť, že cez prázdniny vám natočím okolo 30 videí, keď mi to vyjde a ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte aj tak like a ak sa niečo chcete opýtať alebo hodnotiť, tak píšte do komentu. Takže toto by bolo z tohto krátkeho let's playu všetko a čus, Maty.